Komárňanský klub vodného póla na záver sezóny pozval do Komárna družstvo mužov zo Žiliny, s ktorým počas dňa odohral dvojzápas, jeden do obeda a jeden po obede. Naše zábery zachytili momentky z druhého stretnutia. Predchádzajúce majstrovstvá našim pólistom v extralige nevyšli. Naše družstvo mužov skončilo na poslednom mieste a elitnú skupinu muselo opustiť. Družstvo Žiliny skončilo v dolnej časti tabulky, ale zostáva i naďalej v extralige. V týchto dvoch stretnutiach však domáce družstvo prevýšilo svojho súpera zo Žiliny a z oboch zápasov vyšlo víťazne. V prvom zápase naši zvíťazili v pomere 12-8 a v druhom meraní síl bol stav 17-12 v náš prospech. Po skončení zápasu vedenie klubu vyhodnotilo najúspešnejších hráčov klubu za predchádzajúcu sezónu. Z juniorov to boli Patrik Pakši, Peter Zakar a Matej Dejkáň, ktorí ako reprezentanti Slovenska boli účastníkmi aj majstrovstiev Európy juniorov. Matej Dejkáň bol reprezentantom aj v kategórii dorastencov. Okrem neho ešte dvaja, Peter Kulčársabo a Dávid Cibulka, si vyslúžili ocenenie od vedenia klubu. Mimochodom, na úrovni klubu najlepšie umiestnenie dosiahlo družstvo juniorov. Zverenci trénera Ištvána Fazekaša na majstrovstvách Slovenska získali druhé miesto. Družstvo kadetov skončilo na štvrtom, družstvo starších žiakov na šiestom a mladší žiaci na deviatom mieste.